tam ty mi povedal, že mám takú sklerózu. Hej, sklerózu. Táto neznám co. A na druhý deň sa ráno stretnú. Janko, a to kde si ty bola včera? Ja som bola u doktora. Hej. A čo, ty si chorá? To nie som chorá. Ale co mi to povedal, co to mám? Takže to je tak. No, poďme, no. Kuk, si to tu. Ale darmo, ty si veľmi pekná. Ty si veľmi pekná. To sa musí nechať. Začne sa mi páčiť a to je absolútne zlé. Ja ťa kúpim. Keď si taká pekná, ja ťa kúpim. Jasné. Jasné. My sa budeme byť. My dvaja sme vlci. My sme vlci. To ty si ma jak dokúsala, Ja som ti dala z tej pažitky, ale ty tiež nechceš tam zelené, čo? A tebe čo dáme? Halušky, nemôžeš? Kúkaj. Krásno. No, Čo ti dám? Nemôžem halučky ti dať. Čučučko.